mi toto kúpila, je to od teba moc milé. To milujem, to je kolové. A pozri, akých veľkých medveďov tu majú. Ten je cute. A jednorožca. O tomto psovi som vždy snívala. Ten tedy je fakt úžasný. Nakupujte. Nie, srandujem. Vôbec tu nenakupujte. Nemajú tu tie halloweenské masky. No, to je zlé. No ale lízatka, takéto psíky tu majú. Bro. A musíme ho vrátiť? Ja neviem. No, asi áno. Na to nemáme peniaze. Čo by sme si robili? Jahodu. Pozrime si niečo z týchto. Dobrú. Čo by si dala ty teraz? Ja Slané či asi sladké? slané. Ale koľko to toho je? Počkej, vlastne ja som to už mala raz. Chutilo ti to? Neviem, asi áno. Majú tu aj háčkarské potreby. Tieto mi rovno padajú do rúk. Nesrandujem, keď mám spadnúť. Sú tu aj veľké vlny na koberce. Pozrite sa. Tento koberec by som si určite prijala. No. Tu je vata. Mami, vata. Na zajtrajší Halloween, máte sa na čo tešiť. Bude to mexický Halloween, plný pavúkov a netopierov. Budeme tam. Že sa ní. Aj tam určite nejaké video natočíme. Sľubujeme. Viacej. Viacej, oveľa viacej. A pozrite aj, čo tu majú. Sádrové pomôcky, sádrové malby a všeličo na oslavy. Ja sa z tohto tedy zbláhnem. Svedčí? Klobúk dobrý. Majú tu aj na oslavu. Pozrite, aké vlasy smiešne. Až do potuku. Och, chobotník. Tá je tiež pekná. Ako by mi svedčala tam?